Zostať na mne závislý. Ak chceš, nebyť chvíľu sám. Len si chceš, zostať na mne závislý. Ak chceš, nebyť chvíľu sám. Podujatie je obohatené o veľa atraktívnych aktivít. Jednou z tých aktivít sú koníky, čiže deti sa môžu voziť a jazdiť na koníkoch. Sú tu dravce, deti nemajú klasické sokoliarské vystúpenia, ale skúšajú si s tými dravcami robiť jednotlivé prílety. Je tu skákací hrad, kde deti sa môžu vyšantiť, zároveň tu máme aj taký malý hrad, keďže sme aj sokoliari a vystupujeme na hradoch, takže samozrejme aj malý hrad tu nemôže chýbať. No a zároveň malovanie na tvár, občerstvenie, dúfam, že som na nič nezabudol, no a vlastne bude tu samostatný koncert. A ešte na konci, čo som skoro zabudol, bude hromadné vypustenie balónov. V akom autíčku sedí? V hasickom. A musí mi tatko doniesť hasičské auto. Mohla by si mi povedať, čo to máš na líčku? Motýlika. A kto ti ho tam namaloval? Nejaká teta. A vieš, aj kto tu bude dneska vystupovať? Zdenka Prema. A tešíš sa na ňu? Áno. A prečo sa na ňu tešíš? Lebo... Čo, pekne spieva? Lebo pekne spieva. Tak čo som si pripravila? Tak náš klasický koncertný program. Bude to asi 10 pesničiek zo všetkých 3 albumov, čo zatiaľ mám. A sú tam aj nejaké singlovky, dá sa povedať hity. Takže asi toľko. Máte aj nejaké spomienky z Štiavnických baní? Tak keďže som zo Štiavnice, samozrejme, tu sme chodili stanovať pri Evičkinom jazere, keď sa ešte mohlo. A samozrejme na jazero chodívame v lete, aj teraz sme tu boli tento víkend. My sa tu boli poprechádzať, takže keď sa dá, tak vždy idem sem domov, takže snažím sa po týchto jazerách trošku pochodiť. A aký vidíte rozdiel medzi detským a dospelým publikom? Tak decká sú také... tak ja to hlavne nejak až tak nerozdeľujem, ale detská sú také, viacej si vedia vážiť niektoré veci. No tak podľa mňa je to pre deti veľmi dobré. Sú tu rôzne akcie pre decká, ako sú kone, sú to trampolíny, hot dog s kofolou, sú to sokoliári, rôzne atrakcie. No je to podľa mňa veľmi dobré. Decká sa venujú aspoň niečomu inému, a nie televízia, fajčeniu a podobne. Všetko je priezračné. A čo si tu dneska videl? Stáčíkov. A ešte? Nejaké zvieratka? Aké? V hasičskom aute som bol. Páčia sa ti hasiči? Aj policajti. Radšej na nej.